No a ja využijem tento čas, aby som vám povedal nejaké štatistiky z dnešného dňa, ako mi dodal náš štatistický úrad. Miláčik, môj, to si ideš takto si? Ktorého riaditeľom je pán Milan Kadlečí. Takže dnes kosili deti 6, tam bolo 6 účastníkov, ženy 10 účastníkov, muži nad 60 je 17 účastníkov prihlásených a muži do 60 21 účastníkov prihlásených. Spolu 54 účastníkov súťažného kosenia. No a spomedzi tých 54 účastníkov ďalšie kategórie po 120 cm dvaja účastníci, poliečka 70-71. Majster Cigra, tam sú takia 5 účastníci z Cigra. No a družstva sú pripravené 4 Cigra, Novčova, Orava a Výpo. Najstarším účastníkom tohto kosenia je práve teraz kosiaci pán Štefko Wolf z Novej Bane, 82 ročný. Najmladší účastník je Monika Kvišková z Ruščina, 8 ročná. No a zúčastnené sú dnes u nás v Cigri tieto obce. Bakúf, Cigre, Drahovce, Hanglová, Hrpa, Hrnčiarske Zaožany, Hruščina, Klin, Koš, Trpeľany, Ľubovec, Martin, Nedoželý Brežany, Nižný Hrušov, Novčovo, Nová Baňa, Opatovci nad Nitrou, Poprok, Sededražie, Sedlice, Slovenská Ľubca, Hrtokúšové, Turčenský Peter, Vaňovka, Veľký Šarič a Žabokrety. Ideš, Štepan, ideš, poď! Vodené kostelové rozhodové. Veľké to nedalo toho pešáka ísť. No nie, veď som musela. Janičko Kozmi, ja mám tu Štepana. Ide Štepan. Ja už viem, zás vymýšľa. Ja už viem. Ja už viem. Však ma ľúbiš. A popozaň môž. No, tak pravda, že na čo sme sem prišli? Ideš, Štefan, ideš. Vieš čo, keby bolo menej ľudí, tak ti tu mal prieskav, že budeš mať dosť. Práve kusiaci pán Štefko Wolf, moje vanie je aj... Vertej ju odo mňa. Kevo je hamblivý. Nevšimajte si jej. Ideš, Štefan, ideš! Ona ma dráždi! Poď, ideš! Ja ťa dráždim a nedopeňa ženky! Poprosím Milku Šeridovú, aby nedráždila chlapca. Podohľaď ju! Podohľaď ju! Poď, ideš! Dúfam, že máš riadne nabitú dneska. Dneska pôjdeme na plno. Na disco! Na disco! Vidíš, ako ti to vyšlo? Ty ma ľúbiš a ja tiež si ja sa pokážem. Prekytiš sa hlavne na vrchovatku. My sa máme rádi, ale vieš ako? Ty má svoje, ja mám svoje. Veď mi chceš ešte nej podokovať, keď ide močnú? Hrte ju! Pokračuj, nebereme. Zostaň. Až to nás chytí. No poď, miláčik, poď ideš, láska moja, ideš. Poď ideš. Oho, pozri sa až rýchly, oho. To je brdo, jak mladík. Slúdy, mladí! Poď, ideš! A jak mladík! Slúdy, mladík! Poď, ideš! Počkaj, vydrž, vydrž! Hej, tu máš nedokosené ešte! Zobrejte to, mňa nejaká! Prenúčino! A na čo vodu? Že na čo vodu? Nevraj vodu! Čo tešíme? Ja viem, že tam. Ja viem. Áno. Deti, ďakujem. Ja tam mám žiť.